Mindenkit üdvözlök, Pálinkás Anna Mária vagyok, a Komáromi Városháza környezetvédelmi referense. Komárom város klímaszkenjét hoztam el ma önöknek, és ahogy Edith is említette, én most akkor szlovák nyelvre váltanék. Tento rok sme dostali príležitosť zaradiť sa do jedného pilotného programu, volá sa to Klimasken a je to vlastne nástroj na hodnotenie miest a mestských častí budov z hľadiska príspevku ku zmene klímy a adaptácie na zmenu klímy. Je to vlastne bezplatný nástroj, vyvinuli ho odborníci v oblasti zmeny klímy, je zostavený z niekoľkých desiatok indikátorov, ktoré sme postupne naplnili požadovanými dátami a prostredníctvom veľmi jednoduchých výpočtov sa z nich následne stanovil hlavný index a jeho čiastkové zložky. Tento nástroj bol testovaný tak na Slovensku, ako i v Českej republike. A výsledkom je klimatický štítok, ktorý je vizuálnym zobrazením situácie mesta, obce alebo mestskej časti v oblasti klímy a zraniteľnosti. Klimasken je možné samozrejme využiť aj samostatne na nejakú budovu. Indikátory, ktoré sa sledovali v Klimaskene, boli rozdelené do 4 veľkých oblastí. Desiatky indikátorov si vyžiadali veľmi zdĺhavý proces získavania potrebných údajov a ak to môžem poznamenať, čo sa týka zberu dát, bol to veľmi náročný proces. Veľmi dlhé mesiace sa zbierali tieto dáta. Môjim hlavným cieľom bolo zabezpečenie čo najpresnejších údajov pre vytvorenie klimatického štítku. V prvom rade sa sledovala expozícia oblasti voči prejavom zmeny klímy. Tu sa získavalo 10 indikátorov. Sledoval sa, aký je stav a vývoj prostredia, v ktorom sa naše mesto nachádza z hľadiska najdôležitejších prejavov klimatických zmien. Tu sa sledovali zvyšujúce sa teploty, tropické noci, tropické dni za posledných 5 rokov, ktoré sme porovnávali s priemerom z predošlých 30 rokov. Sledovali sa vlny horúčav, zrážky, extrémne zrážky, sucho alebo iné extrémne meteorologické javy. K tomuto by som mala takú jednu malú poznámku. Bohužiaľ, veľmi málo dát sme mali dostupných zo Slovenského hydrometeorologického ústavu. Vôbec nám nepomohli a neposkytovali dáta, takže mrzí ma, že veľmi dôležité dáta nie sú prístupné na Slovensku a tie by nám veľmi uľahčili túto prácu. Druhá veľká oblasť, ktorá sa sledovala, tá bola adaptácia, akože citlivosť a adaptívna kapacita oblasti. Táto oblasť zahŕňala v sebe 16 indikátorov. Tu sa sledoval, že aká je zraniteľnosť mesta z hľadiska vplyvov zmeny klímy. Zisťovali sa plochy zelenej infraštruktúry, zastávané, spevnené a nepriepustné plochy, počet starých ekologických záťaží, kritické objekty, ktoré sú v rizikovom území ohrozených prívalovými zrážkami. Zisťoval sa podiel počtu obyvateľov žijúcich v rizikovom území. Zisťovali sa aj lesné porasty, ktoré sú náchylné k ohrozeniu suchom. Tretiou veľkou oblasťou boli emisie, čiže produkcia skleníkových plynov a jej znižovanie. Táto oblasť zahŕňala 14 indikátorov v sebe. Sledovali sa priame a nepriame emisie skleníkových plynov v meste, dopravný výkon, čo sa týka cestnej, železničnej, autobusovej a leteckej doprave. Tu som niektoré indikátory vyplňala zo zdrojov internetu, hlavne zo štatistického úradu. Táto oblasť zahŕňala v sebe aj údaje o produkcii odpadu, spotrebu fosílnych palív, spotrebu uhlia, takže veľmi veľa dát sa zbieralo. A štvrtou veľkou oblasťou bola pripravenosť inštitúcie realizovať adaptačné a mitigačné opatrenia. A tu sa sledovali opatrenia, aké prijíma mesto k riešeniu dôsledkov zmeny klímy alebo k znižovaniu
produkciou skleníkových plynov. Táto oblasť zahŕňala 16 indikátorov. Sledoval sa výkon napríklad náhradných zdrojov na výrobu elektriny, sledoval sa podiel verejných budov zrenovovaných v správe mesta, takže zase zbieranie tých dát. A po zadaní všetkých týchto indikátorov vlastne vznikol jeden klimatický štítok mesta, ktorý je výsledkom hodnotenia mesta z hľadiska príspevku k tej zmene klímy a adaptácie na ňu. A ako vidíte, v štítku je použitých 5 farieb. Je tam červená, oranžová, žltá, zelená a aj tmavozelená. Samozrejme, tieto indikujú negatívny alebo pozitívny stav, či vývoja daného systému. Samozrejme, zelený je pozitívny a červený je negatívny. Bohužiaľ časovo nemôžem vymenovať všetky tieto štítky, že ako dopadli, ale vidíme, že v našom prípade máme 9 červených štítkov, čo znamená, že na tieto oblasti treba dať vyšší dôraz. V našom meste červenou, čiže tým negatívnym stavom, sa indikovali napríklad extrémne meteorologické javy. Podiel zelenej infraštruktúry v meste, spotreba pitnej vody obyvateľmi mesta z verejných zdrojov, celková produkcia nebezpečných odpadov, aj výkon novo nainštalovaných fotovoltických panelov na jedného obyvateľa. Bohužiaľ aj podiel energie z obnoviteľných zdrojov energií vo verejných budovách v správe mesta, výroba energie z obnoviteľných zdrojov v rámci celého administratívneho územia mesta a počet osvetových akcií pre obyvateľov zameraných na vzdelávanie a zvyšovanie kompetencií v oblasti zmeny klímy. Tieto výsledky nám pomohli identifikovať tie zraniteľné oblasti a tým pádom môžeme pripraviť nejaké návrhy konkrétnych klimatických, čiže adaptačných a mitigačných opatrení. A tie konkrétne opatrenia ide napríklad o výsadbu chýbajúce zelene alebo inštaláciu tieniacich prvkov pre zmiernenie extrémnych horúčav, efektívnejšie zadržiavanie dažďovej vody počas prívalových dažďov, alebo čo sa týka ochrany plochy zelene a aby sme zvyšovali vlastne ten podiel tej zelene. Zabezpečenie ošetrovania, udržiavania, ochranu stromov, zachovať obnovu vnútrobokovej zelene, ktorá samozrejme zabezpečuje príjemnú mikroklímu pre tých miestnych obyvateľov. Takisto vegetačné strechy alebo vegetačné steny, ktoré zabezpečujú takisto príjemnú mikroklímu a tým prispievajú aj k ochladzovaniu tej budovy v lete a predĺžujú tak životnosť aj tej izolácie. Ešte čo spomeniem, to sú tie vegetačné steny, zelené steny. Zmierňujú ten zmierňujú extrémy tých medzi exteriérom a interiérom. Tie fasády sú potom o niečo chladnejšie v porovnaní s tými fasádami, ktoré sú bez tej vegetácie. Samozrejme, tieto obrazy sú iba ilustračné, ešte nemáme zelené steny. Projekty, musíme sa zameriavať na tie projekty a investície, ktoré nám znižujú tie emisie a energetickú náročnosť tých budov v správe mesta a aj tou inštaláciou tých obnoviteľných zdrojov energie. Klimascan tiež mestu pomôže efektívnejšie komunikovať a spolupracovať s obyvateľmi aj pri realizácii jednotlivých opatrení. Treba samozrejme zapojiť to obyvateľstvo, aby sme chránili
svoje zdravie aj majetok počas tých extrémnych situácií, ako tu napríklad vidíme povodeň v Komárne, jednu fotku. A nakoniec môžem povedať, že napriek tým ťažkostiam, ktoré sme mali počas tých 5 mesiacov, no, necelých 5 mesiacov trval tento projekt, bolo veľmi zaujímavých a nakoniec máme hotový ten klimatický štítok, ktorý nám uľahčí výber potrebných klimatických opatrení a praktický podklad pre prípravu tých stratégií, tých projektov a investícií, ako aj tú komunikáciu s obyvateľmi mesta. Takže ďakujem za pozornosť. Prajem pekný deň.